Až 600 rovákov umrú na rovenských prechodoch. Preto vám ukážem, jak správne prejsť. Prvé. Keď idete v tme, vždy majte na sebe reflexný prvok alebo reflexné prvky. A nikdy, ale nikdy nebežte. A teraz vám ukážem, jak správne prejsť prechod prechodcov. Ak totiž bývate v obci bez prechody prechodcov, tak potom robte to isté, čo som ukázal. Ale počkajte, keď žiadne auto nejde. Ďakujem za pozornosť.